No, no ahojte, chalani, rodina. Zdravíme. Pozdravujem vás z Kultúrneho domu v Gájeroch, kde už 48 hodinu pripravujeme pre vás tieto priestory a celú túto akciu. Týmto by som sa chcel hneď na začiatok poďakovať chalanom z A-mústva, ktorí nám prišli veľmi pomôcť. Nie? Áno, hlavne na Roberta, ktorý už tretí deň sa hodla prísť a nachystať výčap. Nemá nás ani kto nafilmovať, kameru sme si museli oprieť do fľašu Jarky, ale tak nejako už bude. Chýba nám už iba Ja som sa zase sekol. 300 servítok zložiť a môžeme ísť robiť ďalej. Ale napriek tomu sa tešíme na zajtra. Vidíme sa. To radšej vypadlo, povieš, že to malo. A čo si sa sekol?